20. februára 1951 boli na nádvorí väznice Krajského súdu v Bratislave popravení Albert Púčik, Anton Tunega a Eduard Tesár. Títo traja mladí muži budovali protikomunistický odboj a prostredníctvom rádia Biela Légia podávali informácie o komunistickom terore. Vo vykonštruovanom politickom procese, ktorý predchádzal ich trestu smrti, bolo dovedna obžalovaných 62 ľudí hnutia Bielej Légie. 48 z nich dostalo mnohoročné tresty za protikomunistickú činnosť. Pôvodným verdiktom pre troch mladých spolužiakov z Trenčianskeho gymnázia bolo doživotie, ktoré najvyšší súd po odvolaní sa prokurátora sprísnil na trest smrti. Pri príležitosti 70. výročia popravy členov Bielej Légie sa konala v Trenčianskom parku Svätej Anny spomienková udalosť, na ktorej predseda Národnej rady Boris Kollár vyjadril vďaku všetkým členom protikomunistického hnutia Bielej Légie a vyzdvihol odhodlanie Alberta Púčika, Antona Tunegu a Eduarda Tesára za ich odvážne činy a obetu vlastného života v boji proti komunizmu. Ja som ten komunizmus zažil, ale nezažil som ho v takej tej najhoršej podobe tých 50. rokov, kde bežne takéto procesy prebiehali a ľudí za vymyslené monster procesy bez problémov aj popravili. Veľakrát si pripomíname Miladu Horákovu, ale Bielu legiu asi ste o nej tak často nepočuli a som presvedčený, že to treba. Naozaj títo mladí ľudia bojovali za našu slobodu, za našu demokraciu, aby sme sa ako spoločnosť posunuli k nejakému krajšej budúcnosti a oni za to zaplatili naozaj životom. Počas spomienkového podujatia položil predseda parlamentu veniec k pamätníku obetiam komunizmu v Trenčíne a uctil si tak hrdinské činy členov Bielej Légie, ktorá pôsobila na prelome 40. a 50. rokov.